neboli dosť blízko ponožne, na môj vkus. Skôr by podľa mňa hlavne malo byť, že koniec tej rýchlosti, lebo tak no. To, že križovatka, to není celkom jasné. Tu máš koniec, aha. Je toto križovatka napríklad, alebo toto není križovatka, vieš? Mohlo by sa povedať, že aj hej, aj nie. To mi aj ukazuje aha, rýchlosť dokonca. Tu rýchlosť, čo ti ukazuje? No, teraz bola značka, že koniec, tak nie to, ináč by si tam mal stále 60. Jasne, rozumiem. Normálne 50. Pozri sa, pekne zbrzdí na tých 50. Krásne. Paráda. Aj sme dobili trošku baterku. O nejakých 200 metrov možno. No, ale aj lepšie ako nič zase. Hej, každý metr vítaný, nie? Dobrá nedeľa. Perfektne, pohodlne sa dosadí. No. Táto koška sa tako nemaže, extra. Lebo ja som taký, že sem tam aj monterky, vieš, keď pomáham otcovi. Vieš čo? Trošku sa mi zdá, že aj keď sa tuto na toto pozrieš, tak je to tam také trošku... Radšej by som si asi čierno, keďže si no, dávam. No, to akože čierna sa dá, v pohode. Uh-huh. A toto je také, akože sa mi to páči. Nechceš vymeniť za Hondu? Že tu sme mali ísť doľava teraz. No. Že ak sa bude dať, tak... Môžeme ísť. Uh-huh. Asi ťažko by si chcel vymeniť za Hondu však. No. Tak už som mal nejaké ponuky. No to mi je. Nejaké Citroeny a tak. Tak toto za Citroena, tak to je hriech normálne vymeniť. Za Francúza, nie? Prašivého. Ameriku za Francúza, no. No. Ja ti ponúkam lepšie, Japonca. Len trošku tá cenová relácia nesedí však. No, moje stalo... To. Toto je 90. To. Mm-hmm. A Honda? Honda stalo 24 nová. Tieto testy majú ešte takú celkom výhodu, ako hlavne